Ahoj, toto je dnešné video z Agaria. No a poďme hrať. Dúfam, že pôjde. Jo. Čakať. No, super. Tak. Super, problém máme. Dobre, už máme. Už ide. Tak, Agario napíšme. Sekundu. Len si zazipšujem berašník. Agario. Dobre, takže hráme. Načítava sa už. OK. Napíšeme si. Napíšem si meno. K-O-N. K-O-N. F-E-R. No, Fero. Tak, poďme hrať. Máme čierne. Trošku mi to seká. Ale po chvíľke to prestane. Tak, dobre, super. No, strašne to seká. Nikto sa nedostane ani na skore 100. Bože. Načítavaj. Dobre, už to menej seká. Zvedavý, kto ma teraz môže zjesť. Dúfam, že nikto. Skoda. Ježišmaria, on je mega. Ty vole. Už mám konečne skóre 100. Mňam. Jaký veľký. Toho musíme zjesť. Aj tohto tu. Mňam, toto je šťastné, Aga. Mňam. Tu dáme naskakujú. Indonésia. Mňam. A tento. Nebudem sa razdialovať na takého prcka. Čo som blúbý? Ježiš, Sieva. Pomoc. Help. Nie. Dobre. Gulej. Ding. Husté. Mám 306. Také mám skóre. Fího. No. Ty, Kuib, nafiduj ma. Už budem dobrý. Mňam. To zjem. Mňam.
Wow, som 9. Ten zrobił chybu. Nie, zjem trošku. Nevadí. Ja už zjem. Puskáme si a natrolujeme tu na dekoho. Fucka. A zjedol. Zasran malý. Zjem ťa. Latvia. Na. Toto bude sranda. Sranda prichádza na vec. Wow. Už doháňame Latviu. Husté. Už som bol veľký. No. Kurník. No, nehlagujú. Krpec. Sprostý. Ja ťa teraz zjem za to, že si ma potrestal. Latvia. Obávaš sa. Indonézia prišiel. Nič. Zjedz sa, konfero. Musím sa zjesť. Ináč ma to nazožerú. Konečne. Husté. Viem, čo oviad nezčil. Je také skore. Tak. Na koho pôjdeme? Help. Pomoc. Ten zasran ma tu naháňa. Keby som bol ešte naraz takto. Problém. Fú, to bolo tesné. Ja neviem čo. Dúfam, že ma nikto nezje. Dobre, koho zje? Koho zjeme? Keď tu nikto není na tomto serveri. Latvia. Som bol 9. Ty vole. Ja som volk? OMG. Toto je jaký server? Kokos. On ma zje. Nie. Jak sa zachrániť? Help. Pomôž mi, Power. Rýchlo. Help me. Help. Pomôž. Zbavil som sa ťa. Pomôžeš mi? A čo zrobíš tým? Zasred. Not are they? What the fuck? Oh my god, to bude
sprostý. Glúpe. Sama veľký. No taký mega otočen sa. Samé Tim ma zjedol. Zapdený malý krpec. Kto to bol? Niekto. Zjedol som ho. Skryjem sa. Dobre, skryli sme sa. Oh my god. On tu čo robí? Zjeme ho. Hej. Fúha. Ten je gula. Ježiš. Toto musím utekať na plné pecky. Mňam. Aspoň som si prilepšil. Na skore. Tu je stále. Vždycky mi na aviáre vidia aspoň do 1500 maximálne. No, fakticky. Turky. No toto mám po. Rica, poď sem, cica, mica. Nafiduj ma, Forsen. Feed me, please. Dobre. Nafidujte ma takto. Kto tu sa... Oh, help. Mal si tam ísť, Forsen. No, už mám to aké skore. No. Kto nás je? Osia, poď. Instagram. Bože. No toto som akurát zrobil dobre. Hej, že som sa na neho rozdelil, to bolo super. Super nápad. Supíš, dupíš. Keby som bol dobrý dračík. Som si nevšimol, že sa zjedol. Nočná mera Aga Gamera. Nie, to bola sprostosť fest. Nie. FFA? No. Ideme si dať. No však to. Aha, tu na to máme. Experimental. Takže dali sme si Experimental. Fero. Confero. Tak. A poďme hrať. Tak zase hráme, ale Experimental. A zase to trošku laguje, jak na začiatku mi trošku lagovalo. A sme zelení. Dead Shadow. Serious. Dead Serious. On ma zje. Indiana. Dead Shadow. Musím sa skryť. A keď tak do menší pôjde, tak ho zjem. Tak pekne. No to. Skryli sme sa a nikto nespozná. Kto tu ide?
Dobre, takže posilnili sme sa. Do mňa jeden maličký zeleničký vošiel. A teraz skúsime takého zjesť. Tým. Morš. No jo. Víte, by si ho mohol zjesť. Tým, poď sem. Tým. Ja som s tebou Tým.